Takže ešte raz, vitajte aj tí z vás, ak ste niekto prišli neskôr a poďte spolu so mnou do, do Evangelia Jána, do 20. kapitoly. A dnes, keďže je veľkonočná nedela, tak kázanie budem mať na túto tému a tak presnejšie som to nazval, čo vyplýva zo zistenia, že hrob je prázdny čo vyplýva zo zistenia, že hrob je prázdny. Halelúja. Evanilium Jána, 20. kapitola od prvého verša, budeme o malú chvíľu čítať. Myslím, že naše kázne, ktoré, ktoré zaznievajú z tohto miesta, či už káže pastor Peter, ja, alebo tokoľvek iný z nášho hnutia, sú dostatočne kristocentrické a všetko sa točí okolo Ježiša Krista. Nekážeme posolstva, ktoré by, by nezahrňovali kríž, ktoré by nezahrňovali to, čo Ježiš Kristus urobil pre nás. Amen. A myslím, že to je tak správne. Vy nepotrebujete počuť niečo, aby sme vám len šteklili uši, aký ste úžasní a všetko je super. Ale vy potrebujete počuť o Ježišovi Kristovi. Amen. V, jednom, v každej jednej kázni, v každej jednej téme Ježiš Kristus musí byť centrom, musí byť jadrom našeho posolstva. A o to viac, keď si je dneska nedela, veľkonočná nedela, o to viac to platí, je to dôvod návyše. Halelúja. Takže poďme čítať Ján 20. kapitolu od prvého verša. Potom v prvý deň týždňa, skoro ráno, keď ešte bolo tma, prišla Mária Magdalena k hrobu a videla, že je kameň odvalený od hrobu. A keď to videla, bežala a prišla k Šimonovi Petrovi a k tomu druhému učeníkovi, ktorého mal rád Ježíš, myslí sa na Jána, a povedala im, vzali pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Vtedy vyšiel Peter aj ten druhý učeník a išli k hrobu. A bežali tí dvaja spolu, ale ten druhý učeník bežal popredku rýchlejšie ako Peter, a prišiel prvý k, brohu, k hrobu. Jan bol lepší bežec ako Peter, preto sa mi páči Jan. A keď sa nahnul, videl povoje ležať, ale nevošiel. Potom prišiel aj Šimon Peter, idúc za ním a vošiel do hrobu a tiež videl, videl povoje ležať i šatku na ktorá bola na jeho hlave, ale tá neležala, neležala s povojmi, ale bola osobitne zvinutá na jednom mieste. Vtedy už vošiel aj ten druhý učeník, ktorý to bol, prišiel prvý k hrobu a videl a uveril, lebo ešte neznali písma, že musel vstať z mŕtvych. Tedy zase odišli tí učeníci k svojim. A tak ďalej ten príbeh pokračuje tým, ako ľudia sa presvedčujú jeden za druhým, že Ježíš Kristus vstal z mŕtvych. Ten kameň je odvalený. Posolstvo Dnešného rána, dnešnej nedele je, že hrob je prázdny. Vyzeralo to ako zlé skončený príbeh. Vyzeralo to veľmi veľmi zlé. Ježiš Kristus bol ukrižovaný, Ježiš Kristus zomrel, Ježiš Kristus bol daný, daný do hrobu. A na nadovšetko, na dôvažok bol ešte privalený ťažký kameň k tomu hrobu a tým sa zdalo, že všetko je skončené, že kapitola je uzatvorená. A učeníci sami boli v depresii, sami zvažovali, či sa vôbec dobre rozhodli. A vidíte, že tie prorocké slova, kedy Ježíš hovoril o tom, že v stane zmrtvých, boli ako si pre nich stále ukryté. Aj keď ich počuli, tak im nerozumeli, nemali to zjavené. Možno mysleli, že to nejak myslí obrazne, stále si nevedeli predstaviť, ako by to mohlo byť, že by on mohol, mohol zomrieť. A prispievala k tomu aj tá, tá teológia, ktorá bola, bola medzi Židmi rozšírená v tom slova zmysle, že keď príde Mesiáš, tak Mesiáš príde len ako král, len ako záchranca, len ako vysloboditeľ svojho národa. Oni nerozumeli tomu, že Mesiáš môže prísť dvakrát, že prvýkrát má prísť ako služobník, že prvýkrát má prísť ako trpiaci Mesiáš a až druhý jeho príchod bude ten slávny príchod pána pánov a kráľa kráľov. Preto si to nevedeli predstaviť, nevedeli si to zaradiť niekde vo svojej mysli, že by Mesiáš mohol trpieť. A predsa aj to bol dokonalý Boží plán. Aby Ježiš najskôr prišiel ako služobník. Aby Ježiš najskôr prišiel ako trpiaci mesiáš. A proroctva o to naznačovali. Izájaš 53, celá tá kapitola je, je, prorocká od začiatku do konca o tom, že, že príde niekto, kto poniesie naše hriechy. Ak môžeme, poďme tam do Izájaša 53 a prečítajme si, čo približne 700 rokov predtým, než Ježiš Kristus bol ukrižovaný, v duchu povedal prorok, prorok Izajáš, ktorý to nemohol, nemohol, vedieť, nemohol vidieť. Bolo mu to len, len zjavené. V Izajášovi 53 sa hovorí, kto uveril našej zvesti a komu bolo zjavené rameno hospodinovo lebo vyrástol pred ním ako nežný prútok a ako koreň z vypráhlej zeme. Nemal podoby ani krásy, videli sme ho, ale nebolo na ňom vidieť toho, prečo by sme ho boli bývali žiadostiví. Vidíte, on tu... On, on tu u poukazuje na na, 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 trpiaceho Mesiáša. Verš 3 ďalej hovorí, opovrhnutý bol a opustený od ľudí, muž bolesti a oboznámený s nemocou ako ten, pred ktorým skrývajú tvár, opovrhnutý a preto sme si ho nevážili, kým on vzal na seba naše nemoci a niesol naše bolesti. A my sme sa domnievali o ňom, že je ranený a zbytý od Boha a strápený. A on bol smrteľne ranený pre naše prestúpenia, zdrtení pre naše neprávosti. Kázeň nášho pokoja bola vzložená na neho a jeho synavicou sme uzdravení. My všetci sme zblúdili ako ovce, každý z nás sme sa obrátili na svoju vlastnú cestu a hospodin uvalil na neho neprávosť všetkých nás. Mučili ho a on ponižujúca znášal dobrovoľne a neotvoril svojich úst. Vedený bol ako baránok na zabitie a zanemel ako ovca, ktorá zanemie pred tými, ktorí ju strihajú a neotvoril svojich úst. Mohli by sme pokračovať ďalej, ale stačí, stačí potiaľ to, aby sme naozaj videli, že tento, táto časť písma bola naozaj prorocká, týkala sa Ježiša Krista, ktorý sa mal narodiť. Narodil sa ako, ako mesiáž, ale, ale trpel za naše hriechy. Ja som vďačný Bohu aj za tie filmy, ktoré, ktoré za, za posledné roky boli nakrútené. Či už, je ten, či už to je ten Gibsonov film, film Umučenie Krista, kde, kde ukazuje viac reálnejšie, ako to mohlo asi vyzerať akou bolesťou musel Ježiš Kristus prejsť, kedy to už nie je také len také nasladlé, také, také niečo, niečo peknúčké, ale kde naozaj reálne môžeme vidieť, čo to Ježiša Krista stálo, keď prešiel krížom. Páči sa mi aj ten, ten jeden z posledných filmov Boží syn, ak ste to pozerali v piatok večer. Naozaj myslím, celkom pekné umelecké dielo, ktoré takisto ukazuje, ukazuje na, na Ježiša Krista, na to, čo urobil, urobil pre nás. Halelúja. On to urobil pre každého z nás, aký bol náš hriech. Náš hriech bola naša vlastná cesta. Každý z nás sme sa svojou vlastnou cestou niekde rútili, ako hovorí tu. Prorok Izajaš, my sme zblúdili ako ovce, každý z nás, z nás sme sa obrátili na svoju vlastnú cestu. Niekto si na tej svojej vlastnej ceste uh, buduje svoju kariéru, niekto ďalší uh, droguje, niekto ďalší je, je na alkohole, niekto ďalší si len pestuje svoje koníčky, ale každý išiel svojou vlastnou cestou a to bol náš hriech. Týmto sme minuli ten cieľ, pre ktorý sme boli stvorení, aby sme žili s Bohom, aby sme žili pre Ježiša Krista. Ale každý z nás sa môže raz zastaviť a uvedomiť si v živote, že je tu prázdny hrob. Halelúja. Že je tu prázdny hrob. To je svedectvo. Veľakrát ľudia chcú nájsť niečo, niečo mocné, niečo silné, ale verím, že to svedectvo prázdneho hrobu je tá najsilnejšia zväzť, ktorá existuje. Že Ježíš Kristus tam už viac nie je. A ak tam viac nie je, tak to môže znamenať jediné, že bol vzkriesený. Učeníci ho ukradnúť nemohli. Oni sami na to nemali vnútornú silu. Pokiaľ študujete tie záznamy z Evanílii, viete, že oni sami boli stlačení, zničení, Depresívni nechápali, prečo sa to zomlelo. V ich záujme to vôbec nebolo. Oni, ak by to urobili, tak by nemali nikdy tú vnútornú silu proti svojmu svedomiu kázať o zmrtvých Stalom Kristovi a už to bôžne zomrieť za neho, ak by to bola lož. Harímsky vojaci, ktorí tam boli, tak tí uh, mali, mali veľmi prísne nariadenie, keď mal, boli takto postavení postavený strážiť hrob, že žiaden väzeň nesmel, nesmel uniknúť. Veľmi tvrdo sa to trestalo. V ich záujme to vôbec takisto nebolo, aby, aby nejakým spôsobom Ježiša odtiaľ vyslobodili. A dôvážok tam bol ten strašne veľký kameň, ktorý nešlo len tak ľahko odvaliť. Neexistuje iné vysvetlenie ako to, že Ježiš Kristus vstal z mŕtvych. Amen. Hallelujah posolstvo Evanielia by bez vzkriesenia nebola dobrá správa. Bez vzkriesenia by bola tvoja a moja viera, by bola márna. Bolo by to hodné akurát toho, aby sa to objavilo kde si v správach, že nejaký významný muž zomrel. Ale nebola by to dobrá správa. Halelúja. Možno niekoho zaujíma, že či je dôležitejšia Ježišova smrť alebo dôležitejšie Ježišové vzkriesenie, či sa viac zamerať cez veľkú noc na jeho smrť alebo na jeho vzkriesenie. A ja myslím, že, to, že oboje je podstatné, pretože to je jedna spojitá nádoba. Vzkriesenie by nebolo bez, bez smrti. Takže, takže nemá zmysel nad tým nejako teoretizovať a polemizovať, čo je dôležitejšie. Sú možno rôzne um, kresťanské tradície alebo dôrazy. Niekto možno viac prežíva cez tie veľkonočné sviatky a zvlášť v piatok Ježišové utrpenie a, a, a rozíma nad tým, čo všetko, čo, čím všetkým Ježiš Kristus musel prejsť. Niekto viac žije už v tej realite vzkriesenia a uvedomuje si, už je aj tak dokonané. A Ježiš Kristus je vzkriesený a je to pre ňoho len pripomienka, ale akokoľvek, pre nás, kresťanov, máme tú vec spoločnú a to je tá spoločná viera a vyznanie, že Ježíš zomrel a vstal z mŕtvych. Halleluja. Chcem vám povedať, že toto bolo odjakživa jadro kresťanskej zvesti. Keď či hovoríme o kresťanoch, ktorý, o, ktorých, o ktorých čítame v Biblii, v Skutkoch apoštolov, alebo to boli ranní kresťani, alebo neskôr, nikdy kresťanstvo nemohlo existovať bez smrti a vzkriesenia Ježiša Krista. To je jadro celej zvesti, to je jadro toho, čomu, čomu veríme. Len tie ranné vyznania. mi dovolte len citovať, možno, možno nie každý úplne je doma v tých starokresťanských význaniach viery, ale aj v nich sa táto, táto, táto časť objavuje a, a tvorí centrálnu časť. Tak napríklad v apoštolskom význaní viery sa objavuje verím v Ježiša Krista, syna jeho jediného, pána nášho, ktorý sa počal z ducha svetého, narodil sa z Márie Panny, trpel pod ponským pilátom, ukrižovaný umrel a pochovaný bol, zostúpil do pekiel, v tretí deň vstal z mŕtvych, vstúpil na nebesia, sedí na pravici Boha Otca Všemohúceho. A dovolte mi citovať časť z nicejského význania viery, ktoré je prišlo o niečo neskôr. Za nás bol aj ukrižovaný, za vlády Poncia Piláta. Bol umúčený a pochovaný, ale tretieho dňa vstal z mŕtvych podľa svätého písma a vystúpil do neba, sedí po pravici otca. Halelúja. Ježišové vzkriesenie je iné ako akékoľvek iné vzkriesenie človeka. Ak ste počuli nejaké príbehy o tom, že niekto niekto zomrel, ale podarilo sa nejakým spôsobom lekárom ho o nejaký čas oživiť. Alebo sa niekto horlivo modlil a, a, a stalo sa, že, že ten človek bol ešte vzkriesený. To je úžasné a môže to byť na, na Božiu slávu, ale je tu jeden veľký diametrálny rozdiel medzi svedectvami tohto typu a medzi svedectvom typu, kedy Ježíš Kristus bol vzkriesený. Pretože nech bol akýkoľvek človek oživený. Nech bol akýkoľvek človek vzkriesený, či už Božou mocou, alebo z nejakých nevysvetliteľných okolností. Ten človek stále podlieha smrti. A o nejaký čas musí aj tak zomrieť. Lebo smrť je niečo, čo mu všetci z nás skôr alebo neskôr budeme čeliť. Pokiaľ Ježiš Kristus nepríde skôr. Každý z nás, každý v histórii ľudstva, musí čeliť smrti. Odkedy Adam zhrešil, tak všetko podlieha smrti. Možno si povieš, OK, boli tu dvaja ľudia, ktorí nezomreli. Podľa Biblie. Enoch, ktorý chodil s Bohom a Boh ho vzal. A potom tu bol Eliáš, ktorého takisto Boh vzal. Ale ani oni to nedokázali svojou vlastnou silou. To neboli by, že by oni prekonali smrť. Ale Boh ich vzal. Boh ich vzal. Takže Ježišové, iné, Ježišové vzkriesenie je, je, z tohto pohľadu naozaj iné, než, než akýkoľvek iný jav alebo e, zázrak, ktorý sa mohol stať v histórii, v histórii ľudstva. Halelúja. On zomrel, vstal z mŕtvych a žije na veky. Smrť nad ním viac už nepanuje. Halelúja. Ježišové vzkriesenie nutí každého človeka zamyslieť sa nad tým, kým Ježiš v skutočnosti bol. C.S. Lewis v jeho známom diele k uh, jadru kresťanstva tak predložil také tri možné odpovede na otázku, kým je Ježiš. Povedal, že buď Ježiš bol obyčajný klamár, buď bol blázon, alebo bol vzkriesený pán. To, čo obvykle ľudia hovoria, že Ježiš bol dobrý učiteľ, celkom nesedí. Buď naozaj hovoril pravdu, alebo klamal. Keď Ježiš povedal, ja som tá cesta, pravda i život a nikto neprichádza k otcovi len skrze mňa, tak buď je to pravda, alebo je to lož. A my vieme, že Ježiš, Ježiš neklamal, Ježiš hovoril pravdu. Ježiš sám bol pravda. Ježiš takisto nebol blázon. Ježiš bol Boží syn. Ostáva len naozaj tá jedna jediná možnosť, že ak bol tým, o kým Biblia hovorí, že bol, tak potom naozaj je vzkriesený. Haleluja. Čo vyplýva zo zistenia, že hrob je prázdny? Ak to uznajú historici, tak znamená to, že narodenie, smrť a vzkriesenie Ježiša Krista je najvýznamnejším historickým medzníkom. Amen. V učebniciach dejepisu to potom nemôže byť zmienené len v rámci nejakého odstavca, ale musí tomu byť venovaná nejaká veľmi významná kapitola. Ak uznajú neveriaci ako fakt, že to nie je len udalosť, ktorá sa odohrala, ale je to skutočný fakt, tak potom tá udalosť bude meniť ich životy to je dôvod, prečo niekedy vedci ťažko priznávajú, že tieto veci sú pravda. Pretože by museli nielen prepísať niektoré svoje knihy, ale museli by zmeniť svoje životy. Preto tak ťažko niektorí veci vedia prijať a akceptovať teóriu kreacionizmu alebo stvorenia toho, že Boh stvoril tento svet a že to nebolo evolúciou, že to nebolo samovolným vývojom. Pretože následok prijatia takejto teórie znamená, že musím meniť svoj život. Následok toho, že príjmem, že hrob je prázdny a že Ježíš Kristus je vzkriesený, je, že ma to núti nezostať lahostajným vo, vo svojom, živote. Takže Ježiš bol ďaleko viac, než, než dobrý učiteľ. Ježiš bol ďaleko viac, než len historická postava. Na tomto fakte sa zhodujú dnes všetci. Je už Snáď nenájde sa žiaden historik, ktorý by vôbec poprel, že Ježiš Kristus existoval. Ale to, že Ježiš Kristus existoval, ešte ľudí nezachráni. Každý potrebuje uveriť, že on bol tým Mesiášom, bol Božím synom, ktorý niesol všetky naše hriechy. Haleluja. A ak to uznajú veriaci, tak naše priority sa zmenia. Ak naše životy nie sú lepšie, než životy neveriacich, sú len dve možnosti. Buď sme pokryci, alebo sme v skrieseniu v skutočnosti neuverili. Takže poďme teraz sa na to bližšie pozrieť. Čo pre teba znamená, že hrob je prázdny? Čo pre teba znamená, že hrob je prázdny? Ja mám tri také body, ktoré som po modlitbe prijal, ktoré verím, že z toho veľmi jasne vyplývajú, čo znamená pre veriaceho, že hrob je prázdny. Ten prvý bod je, že nič nie je nemožné. Druhý bod je, že už viac nemusím a nemôžem zostávať v riechu. A ten tretí bod je, nemôžem o prázdnom hrobe mlčať. Takže poďme sa pozrieť na tú prvú pravdu, ktorá z toho vyplýva. Ak naozaj veríme tomu, že hrob je prázdny, tak to znamená, že nič nie je nemožné. Ak naozaj Ježiš vstal z mŕtvych, ak sa mu podarilo premôcť, premôc smrť, tak to znamená, že nič v tvojom a mojom živote nie je nemožné. Potrebuješ lepšie auto? Potrebuješ si zrekonštruovať svoj byt? Chýba ti 300 eur na zaplatenie nejakých účtov? Aký, akému problému čelíš? Akej chorobe čelíš? Je choroba viac ako vzkriesenie Ježiša Krista, Možno čelíš chrípke, ale čo je chrípka oproti tomu, čo Ježiš Kristus urobil? To, že premohol smrť. Povieš mi, ale to je vážnejšie, to je nevyliečiteľná choroba. OK, je nevyliečiteľná choroba, uzdravenie z nevyliečiteľnej choroby ťažšie alebo ľahšie ako vstať z mŕtvych. Zamysli sa nad tým z tohto uhlu pohľadu. Ak naozaj veríme, že Ježíš Kristus stál z mŕtvych, ak sa naozaj stalo skutočnosťou, že hrob je prázdny, tak z toho potom vyplýva jediné. Jedno jediné, že nič nie je nemožné. Alebo poviem to ešte inak, všetko je možné. Halelúja. Ježiš tým, že vstal z mŕtvych, tak zároveň dokázal svoje božstvo. Dokázal svoju božskú prírodzenosť. A viete, že keď chodil na tejto zemi, tak chodil ako úplný človek a chodil zároveň ako úplný boh. Bol stopercentný človek a stopercentný boh. A vidíme ho ako, ako mal potreby, ktoré, ktoré máme my ako ľudia. Bol smedný, bol hladný, chodil po tejto zemi, nevznášal sa 30 cm nad zemou, ako nejaký duch. Mal telo, Ježiš bol človek, bol vo všetkom podobným nám, okrem hriechu. No na druhej strane Ježíš bol úplný boh a to božstvo práve dokázal tým, že bol skriesený z mŕtvych. Lebo to sa nemôže podariť žiadnemu človeku. Amen. Halelúja. Sláva Pánovi. Ľudia sa dokážu vybičovať k úžasným výkonom. Ľudia dokážu zvládať neuveriteľné prekážky. Sú. sú športové výkony, pri ktorých sa nám, nám sa zastavuje dých. Ako niekto dokáže preplávať niektoré desiatky kilometrov dlhé, dlhé prieplavy alebo kanály. Ako ľudia dokážu urobiť rôzne prvovýstupy. Koľko ľudia dokážu zvládnuť, aké tlaky vo vojnách, akým nešťastiam dokážu, dokážu čeliť a pozbierajú aj tie zvyšky síl, ktoré v nich ani nie sú. Ale nikto, priatelia, nikomu sa nepodarilo skriesiť z mŕtvych tak, aby žil na veky. Ale toto sa podarilo Ježišovi Kristovi. A pre mňa, pre mňa toto je indikátor, pre mňa toto je dôkaz, pre mňa toto je niečo, čo, čo ku mne prehovára znova a znova, že nič nie je nemožné. Od dnešnej chvíle, kedykoľvek budeš čeliť ťažkej, nemožnej situácii, tak jedna z vecí, ktorá ti pomôže, okrem toho, že si budeš pripomínať rôzne Božie zaslúbenia, ktoré budú prehovárať do tvojej situácie, tak si pripomeň to, že hrob je prázdny, že Ježíš Kristus vstal z mŕtvych a ak on premohol smrť, tak nič nie je nemožné. Halelúja. Máme na našej strane Boha, ktorý je neobmedzený, všemohúci a vševediaci. Halelúja. Možno sa cítiš, Akože ešte to nie je dokonané v tvojom živote. Možno sa naozaj cítiš ako na Veľký piatok, kedy Ježíš zomrel, ale prichádza nedela. Ak ste tu boli na ten Veľký piatok, tak ten kazateľ citoval jedného amerického kazateľa, ktorý kázal, kázal to kázanie. Ja som sa to snažil nájsť na YouTube. Neviem, či som našiel tú originálnu verziu, ale chcem, aby sme si to pozreli teraz. Sú to tri minúty, je to pôvodne v angličtine, pretože to nechcem kaziť kaziť prekladom a je to aj s obrázkami, takže tí, ktorí neviete dobre po anglicky, tak pozerajte aspoň obrázky, učte sa anglicky a proste Ducha Svetého o výklad. A poprosím, keby sme to mohli pustiť. It's Friday. Jesus is praying. Peter is asleep. Judas is betraying. But Sunday is coming. It's Friday. Pilate's struggling. The council is conspiring. The crowd is vilifying. They don't even know that Sunday's coming. It's Friday. The disciples are running like sheep without a shepherd. Mary's crying. Peter is denying. But they don't know that Sundays are coming. It's Friday. The Romans beat my Jesus. They robe him in scar. They crown him with thorns. But they don't know that Sunday's coming. It's Friday. See Jesus walking to Calvary. His blood dripping, his body stumbling, and his spirits burdened. But you see, it's only Friday. Sunday's coming. It's Friday. The world's winning. People are sinning. And evil's grinning. It's Friday. The soldiers nailed my Savior's hands to the cross. They nailed my Savior's feet to the cross. And then they raise him up next to criminals. It's Friday. But let me tell you something. Sunday's coming. It's Friday. The disciples are questioning what has happened to their king. And the Pharisees are celebrating that their scheming has been achieved. But they don't know. It's only Friday. Sunday's coming It's Friday He's hanging on the cross Healing forsaken by his father Left alone and dying Can nobody save him? Oh It's Friday But Sunday's coming It's Friday The earth the sky grows dark. My king yields his spirit. It's Friday. Hope is lost. Death has won. Sin has conquered. And Satan's just a laughing. It's Friday. Jesus is buried a soldier stands guard and a rock is rolled into place. but it's friday. it is only friday. sunday is a coming. hallelujah. slava <clears throat> panovi. Je piatok, ale prichádza nedela. A možno ty sa niekde na, cítiš na svojej ceste, ako v sobotu, a hovoríš si, kde je môj zázrak? Kde sú tie, tie zaslúbenia, ktoré sú stále nenaplnené? Tak vec, že tá nedela prichádza, vec, že to naplnenie prichádza, tak ako smrť nemohla zvíťaziť nad Ježišom Kristom, takisto Boh počuje všetky tvoje modlitby, všetky tvoje volania. A nedela prichádza. Halelúja. Halelúja. Sláva pánovi. Pána zármucuje, ak mu neveríme a naopak teší ho, ak sme plní viery. Halelúja. Aký si ty vo svojom, vo svojom živote? Ak naozaj veríš, že hrob je prázdny, tak potom sa mu odváž veriť vo svojom vlastnom, vo vlastnom živote. Halelúja. Kde si? Kde sa nachádzaš? Si ten, ktorý, ktorému Ježiš musí hovoriť človeče malej viery, prečo si pochyboval? Alebo ti Ježiš hovorí, o žena, veľká je tvoja viera. Do ktorej kategórie patríš? Si muž alebo žena viery, alebo človek, ktorý všetko spochybňuje. Chceš spolu s Petrom vykročiť na, na rozbúrené more? Za Ježišom, alebo sa račej? Dobre cítiš niekde na palube s ostatnými ustráchanými učeníkmi? Pôjdeš s Ježišom skriesiť Lázara? Alebo hovoríš s ostatnými, že je už dlho v hrobe a smrdí? Ideš s Ježišom skriesiť Jajrovú céru? Alebo hovoríš s Davom, neunúvaj učiteľa, už je neskoro. Viera sa lúbi Bohu. Bez viery nie je možné lúbiť sa Bohu, lebo ten, kto pristupuje k Bohu, musí veriť, že Boh je a že tým, ktorí ho snažne hľadajú, je odplatiteľom. Bratia, sestry, priatelia, to, že hrob je prázdny, je pre nás dôkazom toho, že Ježiš bol naozaj Bohom, že Ježiš má tú božskú podstatu a preto môže zodpovedať na každé naše volanie, môže priniesť zázrak aj do tvojho a môjho života. Amen. Druhý bod, čo pre teba znamená, že hrob je prázdny. Druhá vec, ktorá z toho vyplýva, je, že už viac nemusím a nemôžem zostávať v hriechu. Ježišova krv nás dokonale umila, nás dokonale očistila. Tak ako sa vo, vo svojom živote pravidelne sprchuješ, pravidelne umývaš a nevieš si predstaviť, že by si sa, že by si sa neumýval, tak existuje očistenie od hriechov, ktoré prebehlo kvôli tomu, čo Ježiš Kristus urobil pre nás na kríži. Ježišová krv bola preliata za všetkých ľudí, ale len tí, ktorí siahnú po ňom, len tí, ktorí poprosia, sú naozaj očistení. Som si spomenul na, na jeden príbeh z vojny, keď sme boli ešte na základnej vojenskej službe pred, pred mnohými rokmi, tak sme mali jedného vojaka, ktorý sa nechcel umývať. A jemu to nevadilo, on myslel, že je v poriadku, ale my, ktorí sme boli okolo neho, sme vedeli, že to v poriadku nie je. Takto to niekedy môže byť aj s ľuďmi, že oni ten zápach hriechu si neuvedomujú vo svojom živote, ale všetci ostatní v ich okolí áno. A potom bola nejaká situácia, nejaký nástup, kedy nás velitelia poučovali o hygiene a hovorili, ak sa nebudete sprchovať, tak sa tu rozšíri svrap. A to vám neprajeme, lebo vás to zastihne všetkých. A vtedy tí vojaci, ktorí boli s ním na izbe, sa spametali a povedali si, toto už nie je len o ňom, toto je o nás. A tak ho chytili taký, aký bol a dáhnali ho do sprchy. Či chcel, alebo nechcel. Tak toto ale nefunguje. Boh toto nebude robiť nikomu na silu. On toto ponúka každému z nás. Ježiš niečo urobil pre teba i pre mňa, pre celé ľudstvo a vystiera svoje ruky ku celému svetu. Hovorí, poďte ku mne všetci. Je to na každom z nás, na každom z vás, na všetkých ľudí, ktorí, ktorí počujú evanilium, aby si vybrali, či chcú ďalej zostať špinaví vo svojom hriechu alebo chcú byť očistení. Haleluj. Haleluj. A ak toto vieme, ak sme boli očistený Ježišovou krvou a viem, že tí, ktorí ma teraz počúvate tu, tak ste zakúsili moc Ježišovej krvi. Pre vás skôr platí nie, že už viac nemus nemusím, ale nemôžem zostávať v hriechu. Aleluja. Lebo dobrovoľne zostávať v hriechu, v neposlušnosti, v svojvoľnosti je prejav nevďačnosti. Lebo ak si uvedomíme, čo všetko pre nás Ježiš Kristus urobil na kríži, čo všetko urobil a tým motivom bola láska, tak nás to pohyňa vďačnosťou a odhodlánosťou žiť sveto. Počúvajte, čo hovorí epištola Galatianom. Tak teda stojte v slobode, ktorou nás Kristus oslobodil a nepriahajte sa zase do jarma rabstva. Amen ak nás Ježiš Kristus oslobodil, tak sa nepriahaj zase do jarma rabstva. Ak budeš na budúce mať nutkanie zhrešiť, ak budeš cítiť, že niečo zlé na teba prichádza, tak predtým, než čokoľvek urobíš, premyšľaj nad tým, čo Ježiš Kristus pre teba urobil na kríži. Koľko krvi vylial, koľko rán musel utržiť, akú korunu mu nasadili na hlavu, ako mu klince zabudli do nôh i do rúk ako sa mu ťažký kríž zarezával do rán, ako padal pod krížom, ako sa dusil na kríži, ako nepredstaviteľne trpel na kríži. A ak si toto všetko uvedomíš, tak ťa prejde chudná hriech. Amen. Rímanom 6.4 hovorí, pohrobení sme teda s ním skrze krst v smrť, aby sme ako Kristus vstal z mŕtvych slávou ocovou, tak aj my chodili v novoti života. Kristus stál z mŕtvych slávou Otcovou, tak aj my chodili v novote života. Aby sme chodili v tme? Nie, aby sme chodili v novote života. A Rímanom 7.4 hovorí, nasledovne, moji bratia, aj vy ste usmrtení zákonu skrze telo Kristovo, aby ste boli vlastníctvom inému, tomu, ktorý to vstal z mŕtvych, aby sme niesli ovocie Bohu. Tomu, ktorý vstal z mŕtvych, aby čo? Aby sme niesli ovocie hriechu? Nie, nech sa nestane. Tomu, ktorý vstal z mŕtvych, aby sme niesli ovocie Bohu. Halelúja. Sláva pánovi. A toto nám hovorí o tom, že byť kresťanom znamená naozaj prijať túto obeď, ktorú Ježiš Kristus urobil v tom slova zmysle, že to premení naše srdce. Byť kresťanom neznamená pomodliť sa, o Pane Ježišu, príď do môjho srdca a, a, pomodliť sa krátku modlitbu na tri minúty a všetko zostáva rovnaké. To je minutie toho, čo sa naozaj stalo na kríži. Amen. Byť spasený znamená byť spasený vierou, milosťou a činiť pokáne. Odvrátiť sa od svojho hriechu a prijať odpustenie. To je tá dobrá správa. Nie, že to je také ľahké. Ale to je tá dobrá správa, že to pre niekoho bolo ťažké, aby to mohlo byť pre teba ľahké. Amen. Lebo z milosti neznamená zadarmo. Každý z nás vie, že ak je nejaká reklamná akcia a niečo sa ponúka zadarmo, tak to celkom zadarmo nie je. Bude v tom nejaký trik, bude v tom nejaký fígel a niekto ťa chce dostať. A musíš dobre počúvať a dobre prečítať, či ťa či, či, či nechce niekto len oblafnúť. To je jedna možnosť. A po druhé, ak je to pravda, ak by stačilo tunák vyplniť si adresu a dostal by si kľúčik od no, fungl nového auta, to by nebolo zlé však, ale bolo by to zadarmo, pre teba by to bolo zadarmo, ale musel by tam byť nejaký sponzor, musel by tam byť niekto, kto to zaplatil. O tom to celé je. Na to, aby my sme mohli prijať spasenie zadarmo, z milosti, niekto musel zaplatiť drahú cenu a stalo ho to ďaleko viacej, ako nové auto, Ďaleko viacej ako bohatstvo celého sveta, Ďaleko viacej ako všetky obetné zvieratá v Starom zákone ich krev nestačila na vykúpenie človeka, stačila len na pokrytie hriechu, ale nie na odstránenie hriechu z ľudského srdca. Ježiš Kristus musel svojou vlastnou krvou nás vykúpiť. A to nám, priatelia, zároveň hovorí o našej hodnote. Sem tam vždy začujem ešte, ako, ako, ako sa veriaci niektorí trápia s tým, či sú hodnotní, či ich život má zmysel, o ja som len taká nula, o nikto, má, nikto sa o mňa nezaujíma, ja som taký zmetok v živote a ja, ja neviem čo. Ja som nula. Nie si nula. Ježíš by nikdy nezomrel za nulu. Ježíš by nikdy nezomrel za nič. Ježíš zomrel za drahé duše, za drahých ľudí, ktorí boli stvorení na obraz Boží. A v zásade tá hodnota, ktorú máš, je hodnota, za ktorú si bol kúpený. Keď ideš do nejakého obchodu, a je tam nejaká cenovka, tak tá cenovka reprezentuje cenu toho výrobku. Každý tovar má nejakú hodnotu. A pokiaľ sa zamýšľaš, akú hodnotu máš ty? Akú hodnotu má tvoj život? Či si nula alebo o niečo viac? tak ti poviem, akú máš hodnotu. Tvoja hodnota je hodnota samotného Božieho, Božieho Syna, lebo on musel zomrieť. To bolo to jediné, čo považoval Boh Otec ako dostatočné výkupné za teba a za mňa. Nestačilo všetko zlato a striebro tohto sveta. Nestačili vôbec tie, tie obetné zvieratá, ktoré, ktorých krv bola prilievaná, celý Starý zákon ale musela byť preliata krv Ježíša Krista, aby ty a ja sme mohli byť vykúpení. Takže to je tvoja hodnota, priateľu. To je tvoja hodnota, brada, sestra. Halelúja. Takže od dnešného dňa nikdy nehovor som nikto, som nula, lebo si hodnotný. Ježiš zomrel za niekoho. Halelúja. A on by to urobil nielen pre celý svet, on by to urobil aj pre teba, pre jednu jedinú ľudskú bytosť. Boh tak miloval svet, že dal svojho jednorodeného syna, aby nikto, kto verí v neho, nezahynul, ale mal väčší život. Boh dal to najcenejšie, to najlepšie, čo mal svojho vlastného syna. Halelúja. Sláva ti, páne. Halelúja. Už viac nemusím a nemôžem zostávať v riechu. Halelúja. To je ten druhý bod, ktorý je veľmi dôležitý. Čo vyplýva? Hovoríme o tom, čo vyplýva z prázdneho hrobu. Čo znamená pre kresťana, že hrob je prázdny. Prvá vec, o ktorej sme hovorili, je, že nič nie je nemožné. Druhá vec je, že už viac nemusím a nemôžem zostávať v hriechu. A tá tretia, posledná vec, ktorá z toho vyplýva, je, že nemôžem o prázdnom hrobe mlčať. Je to potvrdenie, že moja viera... Tvoja viera, naša spoločná viera je pravdivá, je práva, že sme si ju nevymysleli, že sme ju len nejakým spôsobom nezdedili od, od predkov alebo od niekoho, kto nám, kto nám niečo hovoril. To, že hrob je prázdny, je dôkaz toho, že to je pravdivé. A ak je to naozaj pravda, ktorá má taký dosah na naše životy, na ľudstvo ako také, ako by sme si to mohli nechať sami pre seba? Ako by niekto kto by naozaj vymyslel liek na nevyliečiteľnú chorobu, si to mohol nechať pre seba. Ak by naozaj bol stopercentne účinný liek na rakovinu. Bolo by to priam trestúhodné, aby si to dotyčný nechal pre seba. Bolo by to jeho radosť, jeho privilegium, že by to mohol oznámiť, že by to mohol, mohlo byť zverejnené. Toto je liek na takúto nevyliečiteľnú chorobu. Bratia a sestry, priatelia, my máme liek na, na tú najväčšiu pliagu. Máme liek na hriech a to je Ježišová krv. To je to, čo Ježiš Kristus urobil pre každého z nás, pre celé ľudstvo na Golgote. A preto si to nemôžeme nechať pre seba. Preto to, čo vyplýva z prázdneho hrobu, je, že nemôžem o prázdnom hrobe mlčať. Počúvajte, čo, čo hovoria učeníci. Citujem, citujem zo skutkov apoštolov. Peter povedal, že je nemožné, aby nehovorili o všetkom, čo počuli a videli. Možno si povieš, dobre, ale to boli Apoštoli. Oni ho naozaj videli, oni ho naozaj počuli. Ale my sme ho tiež videli vo svojom srdci. My sme ho tiež počuli v našom vnútri. Ty a ja sme blahoslavení. Blahoslavení sú tí, ktorí nevideli a uverili. My máme rovnako v našom srdci dôkaz toho, že Ježíš Kristus existuje. Nemôžeme to dokázať tak ako matematiku, ako dva a dva. A predsa aj vieme, komu sme uverili. Nie je to len, že niečo veríme, že sa na niečo nadejeme, že máme tak 50 na 50. Nie, ja mám v mojom srdci 100% istotu, že Ježíš Kristus ma zachránil, že Ježíš Kristus zomrel a vstal z mŕtvych. A preto si to nemôžem nechať pre seba. A to, keď hovoríme o tom, či si to nemáme nechať pre seba, to je posolstvo pre každého z nás, nielen pre nás pre kazateľov. To je posolstvo pre každého z vás, aby evanélium sa šírilo po celom svete až do posledných končín zeme. Choďte a kášte evanélium každému stvoreniu, komu to Ježiš povedal, Nedokonalým mučenikom, ktorí sa predtým dohadovali, dohadovali kto z nich je väčší ktorí do poslednej chvíle neverili a Ježiš ich karhal pre tvrdosť ich srdca. Čítajte Marka 16. kapitolu. A v zápäť Ježiš hovorí, chodte do celého sveta a kážte každému stvoreniu. Ježiš neráta s dokonalými učeníkmi. Ježiš neráta s učeníkmi, ktorí majú všetko dokonale vysporiadané. Ktorí majú dokonalú rodinu. Ktorí majú zabezpečené komplet bývanie a nemajú žiadnu hypotéku. Ježiš neráta s dokonalými učeníkmi. Možno si povieš, ale ja sa občas nahnevám. No tak to je zlé, pros pána, aby ťa očistil, ale to neznamená, že nemôžeš kázať evanielium. Môžeš! Halelúja! Ak by Ježiš čakal, na dokonalých učeníkov, tak by nikto neuveril. Ani ty a ja by sme neuverili, lebo aj nám svedčili nedokonalí učeníci a nedokonalí kazatelia, nedokonalí pastori, nedokonalí apoštoli. Všetci sme nedokonalí. Ale to nám nesmie zabrániť v tom, aby sme nehovorili tú dobrú zväzť Evanília Ježíša Krista. Halelúja. Amen. Halelúja, sláva ti, páne. Neviem, ako vy máte skúsenosť, ale, ale častokrát sa, sa ocitneme v situáciách, kedy máme akoby nahodené na smeč, povedané tenisovou rečou. A vtedy sa môžeš rozhodnúť, čo urobíš, či zasmečuješ alebo nie. A, a ty a ja sa ocitáme v situáciách, kedy, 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 kedy máš takéto nutkanie od ducha svätého a vieš, že by si mal povedať niečo ľuďom, ktorí sú okolo teba. Mal by si im povedať o Ježišovi Kristovi, a máš tedy možnosť, čo urobíš. Buď budeš ticho, alebo začneš rozprávať nejaké niečo nepodstatné o počasí, alebo povieš trošku nejakých pár slov, alebo povieš naozaj, čo Ježiš Kristus urobil, urobil pre teba. A som presvedčený, že keby sme mali viac času, tak by ste mi dali zapravdu, že boli situácie vo vašom živote, kedy ste nepovedali nič a neskôr vám to bolo ľúto. Prečo som zostal ticho? Ako je možné, že som, že som nepovedal nič? A boli situácie, kedy si, kedy si bol smelý a povedal si o Ježišovi Kristovi a potom si sa tešil, že si vydal svedectvo pravde a ešte si sa modlil za toho človeka, aby naozaj uveril. A potom boli možno situácie, kedy si len povedal tak pol verša. Alebo niečo také, len taký náznak. Evanielia, možno si si potom povedal, no možno som mohol byť aj smelší. Čo nám bráni v tom, aby sme boli smelší? Čo nám bráni v tom, aby sme naozaj s radosťou vydali svedectvo o tom, že hrob je prázdny? Čo ťa zastavuje v tvojom živote? Je to tá snaha zapáčiť sa druhým ľuďom? Je to to, to že aby druhí ľudia na teba neukazovali prstom? Nič nás nesmie zastaviť od zvestovania Evanília. Nech si o tebe druhí ľudia pomyslia, čo chcú. Ak si uvedomíš, že do dôsledkov to, kde ľudia strávia väčnosť, či v nebi, alebo v pekle, závisí od tom, ako, ako sa postavia voči prázdnemu hrobu, tak potom budeš smelší vo svojom živote. Amen. Halelúja. Musíš vo svojom živote ukrižovať odmietnutie, ukrižovať nepochopenie, ukrižovať výsmech. Keď, myslím, keď poviem to ukrižovať, tak, tak myslím týmto, že ti to bude jedno. Amen. Haleluja. To všetko aj tak zakúsil Ježíš. Ak pre teba a pre mňa znamená viac reputácia než svedectvo kríža, tak nie sme lepší než Pilát. Pilát najskôr nechcel ukrižovať Ježiša. mu sa zdal spravodlivý. Ježiš, p, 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 prebáčte, Pilát to prekukol. On vedel, že Ježiš nie je ten zločinec. Ježiš nie je taký nebezpečný človek ako Barabáš. Je, Pilát ho vôbec nemienil dať ukrižovať. Ale v momente, keď mu začali hroziť, čo keď sa o tom dozvie cisár, že ty si to nechal len tak, čo keď tu vypukne vzbúra a ty teraz dojdeš o svoje miestečko alebo dojdeš o svoju hlavu, v momente, kedy si začal viac báť o svoju reputáciu, tak bol ochotný ukrižovať pravdu. Haleluja. Halelúja. Nebojme sa ukrižovať svoju reputáciu, odmietnutie, nepochopenie, výsmech. Dokonca sa nebojme ani smrti. Tak ako Ježiš išiel, išiel na smrť so vstýčenou hlavou a vôbec sa neobhajoval, vôbec sa nebránil. Biblia to hovorí jasne, že išiel ako baránok na zabitie. Baránok je jedno z mála zvierat, ktoré sa nebráni, keď čeli smrti. A učeníci boli podobní po Ježišovom skriesení, keď svedčili, tak sa nebáli, že by mohli zomrieť. Môžem citovať Ábela, teda niečo o Ábelovi preniesiem sa späť do, e, až, až skoro ku stvoreniu. Vierou doniesol Ábel Bohu väčšiu obedne škajn, ktorou to vierou dostal svedectvo, že je spravodlivý, keď svedčí Boh pri jeho daroch a ňou zomrúc ešte hovorí. Niekedy sa môže zdáť, že smrťou všetko končí, že smrť uzavrie nejakú kapitolu, ale o Ábelovi sa so hovorí, že zomrúc ešte hovorí. Smrť každého mučeníka, smrť každého človeka. Máme, my žijeme v časoch, kedy máme veľa mučeníkov v tele Kristovom. To len to, že nie sú zatiaľ tu, v, tomto, v tejto oblasti, kde žijeme my, neznamená, že ich nie je veľa v dnešnom svete. Ale v Sýrii, v Iraku bolo mnoho mučeníkov, mnoho ľudí, ktorí, ktorí, ktorí nezapreli Krista a boli pripravení, s celými rodinami položiť svoj život pre Ježiša Krista. A ich svedectvo hovorí ďalej. Ich život na zemi končí, ale ich svedectvo hovorí ďalej. A verím, že mnohé z takýchto svedectiev pohnú srdcia ľudí, aby, aby mohli uveriť, že ten hrob je prázdny. To je jeden z dôvodov, prečo verím, že Boh takéto veci dopúšťa. Nie preto, že by nás nevedel ochrániť, ale preto, že z jeho hľadiska z perspektívy väčšnosti, ak vie, že niektoré svedectvá ľudí, ako sú, ktorí, ktorí zomreli mučenickou smrťou, môžu neskôr pohnúť srdcia ľudí k tomu, aby boli viac odovzdaní Kristovi a uverili v Ježiša Krista, tak dovolí, aby niektorí odišli takto do neba a mali tam veľkú, veľkú odmenu a veľkú slávu. Amen. Halelúja. Sláva pánovi. Poďme povstať spoločne. Halelúja. Halelúja. Tri veci, ktoré vyprývajú z prázdneho hrobu. Poďme ešte raz si ich v modlitbe zhrnúť. Prvá vec, nič nie je nemožné. Druhá vec, už viac nemusím a nemôžem zostávať v riechu. A tretia vec, nemôžem o prázdnom hrobe mlčať. O drahý páne, ďakujeme ti. Ďakujeme ti za dnešný deň, ďakujeme ti za toto nedelné ráno, kedy si pripomíname z mŕtvych stane Ježiša Krista. Ďakujeme ti, Pane, že hrob je prázdny.